Porobenie namierené proti manželstvu. Otázka. Milá sestra Anžela, píšem vám, pretože som zúfala, môj manžel, s ktorým žijem oddelene, je veľký sukničkár a bezbožník. Mám jedného syna, ktorý žije s ním, pretože som finančne nezvládala starať sa o ňo. Náš syn je však veľmi odlišný od svojho otca, je to veľmi citlivý a jemný chlapec a pri otcovi veľmi trpí aj kvôli tomu, že môj manžel mu ubližuje a ja som nemohla dokázať, že sa to deje. Sociálna pracovnička neverí ani môjmu synovi. Z niekoľkých dôvodov, ktoré vám poviem osobne, keď sa uvidíme, som presvedčená, že niekto privodil porobenie na moje manželstvo. Čo môžem urobiť, aby som vyriešila túto situáciu? Pre mňa nie je problém prísť do Ríma, ak sa budete chcieť so mnou stretnúť. Ďakujem za vašu trpezlivosť a ochotu. Prajem všetko dobré. Srdečne vás pozdravujem, Roza. Odpoveď. Na základe toho, čo si mi vyrozprávala, riešenie tvojich problémov môže vychádzať z celého radu činností z modlitieb, ktoré nasledujú, keď budeš čítať od môjho manžela, môžeš povedať aj jeho krstné meno. Poprvé, ako vieš, Ježiš oslobodzoval aj na diaľku. Oslobodzoval a uzdravoval aj na diaľku. Preto s fotografiou svojho manžela pred sebou sa môžeš aj každý deň alebo dvakrát či trikrát za týždeň prežehnať, zdôrazňujem, s jeho fotkou pred sebou po niekoľkých úvodných modlitbách, prosbách k Ježišovi o pomoc. Napríklad, Pane Ježišu, verím, že si živý a vzkriesený. Verím, že si skutočne prítomný najsvätejšej oltárnej sviatosti a v každom z nás, ktorí veríme v Teba. Chválim ťa a kláňam sa Ti. Ty si plno života, Ty si vzkriesenie a život, Ty, Pane, si uzdravenie chorých. Dnes Ti chcem odovzdať zlé veci môjho manžela. Preto ťa prosím, zmiluj sa nad ním. Navštív ho cez svoje evanjelium, aby ťa uznal ako živého, prítomného v cirkvi a aby dospel ku viere v teba. Úpenlivo ťa prosím, Ježiš, zmiluj sa nad ním. Pane, žehnaj ho a daj, aby mohol nadobudnúť duchovné zdravie. Prosím ťa o to, Ježiš, pre moc tvojich svätých rán, pre tvoj svätý kríž a pre tvoju predrahú krv. Uzdrav mu rany, ktoré si spôsobil v dôsledku zla, ktoré spôsobil mne, Pane. Pane, Ty si oslobodil a uzdravil mnohých a je vďaka viere tých, ktorí ťa požiadali o pomoc za nich. Uzdravil si ochrnutého aj vďaka viere tých, ktorí ho k tebe priviedli. Zasiahni, Ježiš, skrze vieru, ktorú mám v teba. Uzdrav ho, Pane, zasiahni a vylieč. Daruj mu život, život v hojnosti. Prosím ťa o to na príhovor Najsvätejšej Panny Márie, tvojej matky, Sedembolestnej Panny Márie, ktorá bola pod tvojím krížom. Stredným hlasom by si mala rozkázať: v mene Krista, legiam zlých duchov, to je modlitba oslobodenia, nie exorcizmus, aby nechali tvojho manžela. To, čo nasleduje, je modlitba, ktorú by si sa mala modliť. Vo svätom mene Ježiša Krista, pre jeho predrahú krv, ktorou sme my všetci boli vykúpení, na príhovor Najsvätejšej Panny Márie, všetkých svätých archanielov, zvlášť svätého Michala archaniela, všetkých svätých anielov
a všetkých svätých, vrátane svätého Františka, svätého Pátra Pia, svätého Antona z Padovy, svätej Džemy Galgany, Jána Pavla II. Prikazujem a nariadujem Alimajovi a jeho legiám Asmodejovi a jeho legiám Belzebulovi a jeho legiám Satanovi a jeho legiám Luciferovi a jeho vyslancom zvlášť duchom zatemnenia mysle, duševnej aj fyzickej choroby, nepríčetnosti Danovi a jeho vyslancom zlému duchovi Abu a jeho légiam a každej špiritistickej légii, aby ste ihneď odišli preč od môjho manžela a nikdy viac sa nevracali. Prikazujem to a nariadujem v Ježišovom svetom mene. Amen. Pre informáciu, Lucifer je duchom nepríčetnosti, zatemnenia mysle a neschopnosti rozhodovania, preto musíš proti nemu veľmi naliehať. Môžeš opakovať túto modlitbu aj dvakrát v ten istý deň, ale to nestačí, pretože pravdepodobne ide o nejakú zviazanosť na manželstve. Po druhé, a tak musíš pridať ďalšiu modlitbu. Vo svätom mene Ježiša Krista pri jeho predrahu krv priliatu za celé ľudstvo na príhovor Panny Márie, svätého Michala Archaniela a všetkých svätých anielov a všetkých svätých, vrátane svätého Pátra Pia, svätého Františka, svätého Jozefa, svätého Antona z Padovy, svätej Džemy Galgany, lámem a pretínam, rozvezujem a ruším každý diabolský vplyv, ktorým môj manžel, povedz jeho meno, trpí v dôsledku predmetových prekliatí namierených proti nemu a proti nám, jeho príbuzným, lámem a pretínam, rozvezujem a ruším každé predmetové prekliatie, čarovný nápoj a zviazanosť, akýkoľvek účinok magického rituálu čarodeníctva, účinok okultizmu urobený na mojom manželovi, na mojom manželstve za účelom hádky, cudzoložstva, za účelom odlúčenia, večného zatratenia. V mene Ježiša lámem a pretínam, rozvezujem a ruším každé želanie smrti, želanie nešťastia, pohromy, zničenia a sebazničenia vykonané na mne, na mojej osobe, na mojej existencii, na mojom manželovi, na našom manželstve, na našom dome, na našom potomstve, na mojich úsporách, na mojej hlave, lámem a pretínam, rozvezujem a ruším každé zlorečenie, ktoré zoslali na mňa a na členov mojej rodiny prostredníctvom bábik a prepichovania špendlíkmi, prostredníctvom fotografie, prostredníctvom spodnej bielizne, čarodeníci a čarodenice, vešci, bosorky, osoby, ktoré ma nenávidia zo žiarlivosti, závisti, zlomyselnosti srdca alebo prostredníctvom čohokoľvek iného.
rozvezujem ich a ruším ich a privezujem k Ježišovmu krížu. Zasiahni Ježiš a osloboď, vylieč a uzdrav, obráť a posväť naše srdcia, naše manželstvo, našu rodinu a naše generácie, žijúce, minulé aj budúce, skrze vieru, ktorú mám v teba a tvoje nekonečné milosrdenstvo. Ďakujem Ježiš, ďakujem Matka, ďakujem vám všetkým anjelom a svätým v nebi. Ďalšia modlitba, ktorú sa treba modliť. Vo svätom mene Ježiša Krista, pre jeho predrahu krv, preliatú za celé ľudstvo, na príhovor Panny Márie, svätého Michala Archaniela a všetkých svätých anjelov a všetkých svätých, vrátane svätého Pátra Pia, svätého Františka, svätého Jozefa, svätého Antona Spadovi, prikazujem a nariadujem každému nečistému duchovi, ktorý obťažuje moje manželstvo, môjho manžela a mňa, aby odišli preč odo mňa a nikdy viac sa nevracali. To prikazujem a nariadujem vo svätom mene Ježiša Krista. Amen. Nakoniec sa pomodlí novénu predrahej Ježišovej krvi, ktorou sme boli my všetci veriaci aj neveriaci, spasení za jeho spásu a pros o milosť spásy pre svojho manžela. Udeľ mi milosť, aby meno tvojho manžela bol spasený na konci svojej pozemskej púte a aby ti mohol prísť ďakovať do nebeského Jeruzalema a s tebou chváliť Ježiša a ďakovať mu. Pozri sa, nie je maličkosť prosiť touto novenou o jeho spásu. Don Amort často hovorí, že niekedy ľudia nie sú oslobodení, pretože neodpustili tým, čo im ublížili. Novenu k predrahej krvi nájdeš na papieroch, ktoré ti posielam. Skontroluj, či v tvojom byte, najmä spálni, nočných stolíkoch, skriniach, nie sú žiadne uzly, špendlíky, hviezdičky, vlasy, povrazy, ktoré si tam nedala. Ak ich nájdeš, nevyhadzuj ich, ale ich spáľ a požehnaj. Dávaj pozor, nesmieš ich len spáliť, ale pri pálení vyslovuj modlitbu. Pane Ježišu, príď ma oslobodiť od každého porobenia, od každého zlorečenia, čarovného nápoja a predmetového prekliatia, namiereného proti môjmu manželstvu. A potom Oče náš, zdravás, sláva. Tú istú modlitbu môžeš hovoriť pri požehnávaní domu svetenou vodou. Občas požehnaj dom svetenou vodou. Týchto 5 vecí by si mala urobiť. Problém je hlboko zakorenený, takže ti nebudem zbytočne hovoriť, že možno tvoje manželstvo nebude oslobodené v krátkom čase, ale ak budeš vytrvalá, Bohu nič nie je nemožné. Z mojej strany ti prajem všetko najlepšie. Ďalšia vec, bolo by tiež hodné, aby sa niekto modlil nad tebou a oslobodil ťa od akéhokoľvek predmetového prekliatia, čarovného nápoja a zviazanosti namierenej proti tvojmu manželstvu, ale ak nikoho nenájdeš, kto by to robil, postupuj tak, ako som ti napísala. Dosiahneš dobré výsledky, keď to budeš takto robiť. Ak je nejaká skupina charizmatikov v tvojom okolí, chod si po modlitby za vnútorné uzdravenie, v diecéznych ročenkách sú mená
a telefóny všetkých modlitbových skupín nachádzajúcich sa v diecéze. Diecézne ročenky sa nachádzajú v niektorej diecéznej charite. Nevysvetľuj veľmi, iba požiadaj o nahliadnutie do diecéznej ročenky a dajú ti ju. Venuj sa vzývaniu Ducha Svätého. Ak nenájdeš charizmatické skupiny, venuj sa chválam. Iba tak sa človek uzdraví. Duch Svätý je láska. Je to Božia láska. Pozor! Často zasvedcujú satanovi človeka a jeho deti a preto je potrebné rozlomiť vždy aj každé zasvetenie, ktorým zasvetili teba a tvoje deti satanovi. Nie je to maličkosť. Keď to urobíš slovami mene Ježiša Krista, pre jeho predrahú krv, preliatu za celé ľudstvo, rozvezujem a ruším každé zasvetenie meno osoby satanovi a privezujem ich k Ježišovmu krížu. Je vhodné zasvecovať každý deň, často dlhú dobu, osobu, najsvetejšiemu srdcu Ježišovmu. Potom samozrejme po určitej dobe to nemusíš robiť každý deň. Nech ťa Boh žehná a udelí ti svoj pokoj. Amen.